Neskutočne horúce a poriadne zaprášené preteky seriálu FIA Zóna Strednej Európy majú za sebou slovenskí reprezentanti v rallycrosse. Konali sa v českých Sedlčanoch. Sedlčanská kotlina zažila počas uplynulého víkendu ďalšie kolo seriálu FIA Zóna Strednej Európy v rallycrosse. Medzi takmer stovkou pretekárov z viacerých európskych krajín sa predstavila aj štvorica Slovákov. V kategórii STC do 1,6 litra to bol Marian Gajdoš na Forde Fiesta, ktorý v naozaj silnej konkurencii vybojoval tretie miesto. Chcel som ísť na to druhé miesto, aj keď tam už potom som asi možno aj horšie načasoval ten Joker Lab. Ale tak nevadí, tretie miesto určite dobré. V kategórii STC do 2 litrov bojoval Stanislav Koritár s Volkswagenom Polo. Stanley sa po patričnej dávke smoly nakoniec neprebojoval do finále a v konečnom poradí mu patrilo 7. miesto. Rovnako smolu mal v kategórii STC nad 2 litre Pavol Zachar, ktorému pred štartom do druhej rozjazdy odmietlo poslušnosť servoriadenie. Najviac sa darilo v spomínanej kategórii Mirovi Pospíchalovi. Ten si na svoje konto pripísal ďalšie body, ktoré upevnili jeho vedenie v seriáli FIA Zóna Strednej Európy, ale predviedol aj nádherný súboj, z ktorého nakoniec vyšlo vo finále druhé miesto. Nebol tam už priestor, bolo by to zbytočne špinavé a radšej zobrať body teda aspoň za druhé miesto ako za nejakú diskvalifikáciu žiadne, takže budeme sa tešiť z tohoto. Ja si myslím, že aj to je pekný výsledok. Seriál FIA Zóna Strednej Európy v rallycrosse pokračuje o 4 týždne v rakúskom Grainbachu.